Čaute ľudia, dneska ideme v tomto motovlogu, idem spolu s Viktorom, ideme sa pozrieť na takú dráhu a uvidíme, že či to vidíme. Ja si myslím, že ja to nevidím, ale aspoň takú menšiu by som mohol ísť, ale tú, na ktorú ideme, nevidím určite. Ale tak užívajte, daj like, odber a ukáž do konca. Ľudia, ja som zabudol vás predstaviť. Hej, dneska sa ideme vodiť s Viktorom. Dá sa si teraz človeku. Dúfam, že mi natáča, lebo nie som si. Dávaj to radšej dvojku, lebo dusím. Asi, že mám ísť urobiť. Hej, že mám ísť urobiť, povedal mi. Toto? Potom možno zídem, ale... Ale ideš prvý! No, už sme naštartovali motore. Zázľakol!
ste to videli, čo sa mi stalo? Mi normálne vypol motor, jak som zaradil z dvojky na... Neviem, čo som zaradil, ale už proste ja neviem, čo sa to tam stalo. Ja som bol tak posratý, keď som videl, že už letím dole. Kokos. Teraz som sa veru posral. Neskapala motorka po šuličke. Ty kokos. To cez čo tu zase ideme. No tak to či jede. Čo ti? Vieš čo mi urobilo? Išiel som dole kopcom, vypla, naštartovala a išiel. Teraz, jak to striem a pozerám sa na ten kopec, tak to vôbec nevyzerá, že to je primitívne, ale v reálnosti to bolo také vysoké, to sa nedalo no extrém. To čo si, kto to nemá nezamielil? To má vydrbe. Ty to nebude, ak dáš. Ale figu. No poď, naspäť už? Ja ty tam budeš. Počkáš. Poď! Dosť dobre. No, ja som taký beginner. On je už tu. Čo ti šibe? Toto mám piť. Toto bol asi najstrmšie kopec, čo som išiel, ale to fakt ono to vyzerá na videu, že to je pohoda, jahoda, ale v reálnosti, ja keď som to videl, ja som si myslel, že nebol aj Viktor, jak mi to on vidie. Yes, ja som to dal! Čo ti šibe? What the fuck? Kam šiel? Kamo, ja som to dal! Také strme, extrém.
On mi to trošku podusil. Ja som si netrúfal, vieš to výsť. 20 minutes later. Ty kokos. Ja som sa zľakol, že už ty pôjdeš tam natáčať. A to je aj pro vozidla. To nemôžeme. Čo? Tak poďme. Toto by bolo všetko pre tento motovlog. Ak sa vám páčilo, dajte like, odber a čaute a nezabudnite napísať nejaký komentár, čo by som mohol akože s motorkou, mám už ďalšie plány, takže tešte sa, čaute.